Ahoj, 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 moje meno je Jackie, ja vás vítam u nášho ďalšieho videa. Je to druhý let's play z Let's Mine Techie 2, prvý vyšiel, už je na YouTube, tak dúfam, že sa vám bude páčiť. Samozrejme, niečo sa tu stalo, za čo by som úplne zabil celý systém. Tak budem to musieť točiť cez Bandicam, je mi ľúto a je mi vlastne ľúto, lebo tu je ten problém. DX Story sa vlastne som točil no a proste sa stalo to, že som to rozdelil na viac častí a nakoniec to stalo úplne blbo. Bol to celkom smiešný diel. Tak, že tak, vidíte, že mám aj Cooper, kde sa mi už pečie železo. Mám ten kov. A mám dokonca aj toto tu. Je to smutné, no, čo sa stalo. Ale, no, tak čo už. Také to je. Tak si vyrobíme brnenie. Ale čo ste, prosím vás, nebudem to až tak vážne, ale dosť ma to naštvalo. Videá budú skôr teraz viac také úplne funny, to budú také videá iba na zabavenie, nebudete sa, nebudem taký vážny traget. Ale budem to brať normálne iba s touto... Oj. Tak budem to brať iba s veľkou srandou. Stane sa to. On mi napísal cez poštu, tak dobre, tak fajn. V prvom videu sa mi nepáčila jedna vec, že obraz bol proste iba veľká časť bola černá obrazovka, tak to teraz zmením. Tak ideme si kopať, ideme hľadať miesto. Než ideme hľadať miesto, ideme... Tam mám mine, tam som bol, tam som našiel aj ten jeden tin. Bola toto sranda, no, viete, ak ma tam vystrašil staviteľ, builder, či aj tak sa to číta, myslím. Bolo to celkom fajn. Čakajte, tuto bolo dobré. Že sa rovno podkopem po to. Čakajte, ja sa musím najesť. Tak, bola to výprava vlastne, že sme hľadali, aha, tu je také, tam sú také diery. No možno, že to vedie rovno mi do toho. Že by, áno, je to tu. Tento mine sme tu našli. Tu na, aha, tu ma nastrašil ten staviteľ. Počkajte, a kam som šiel? Aha, ja som šiel sem, tu som nechal aj svoj stôl, tu som nechal kov. A my ideme tam ďalej, tam dole už nie je nič, myslím. A ak je, tak... Počkajte, ja mu napíšem. Áno, už prvé video teraz, keď točím, pred chvíľou sa uploadlo. Ja sa ospravedlňujem za toho horšiu kvalitu, čo bude, ale predsa musíte to pochopiť, Bandicam. Sorry. Čakajte. Tak ja sa budem snažiť to upraviť, neviem prečo. To
Ja už neviem, prečo sa budem snažiť to upraviť, ale vlastne budem veľmi rád, keď sa mi to podarí upraviť. Mám problém teraz s grafikou, mám vytvorenú grafiku a tam bolo niečo modré, pekné. Mám vytvorenú grafiku, som si pomohol cez CZ Tutorials, ďakujem mu. Konečne niekto normálny, kto mi vedel normálne poradiť, ktorého som pochopil, lebo všetci ostatní to robili tak narýchlo. Ani tak dobre proste robil to narýchlo. Najviac som pochopil z nich toho, čo točí cez Tutorials. A som rád, že aj taký sa zaoberá iba tým. Odkaz bude v popisku videa. Nepočte, to ešte spawner nájdem. Ježiš, shit, oh shit, you motherfucker. Vidíte ten lag. Aha, spawner. Aha, to je dokonca na kostlivcov. Tak, ale v 1.5.2 tak máme spawner, či 1.5.2, 1.2.2, to je myslím, a máme tu aj rovno tin. Konečne to potrebujeme. Nie na 2.5, myslím, že tu veľa vecí ani takých nebolo, čo ste dostali z dungeonu. Tak, toto video už bude aj s introm, to som chcel povedať ešte. Dúfam, že bude s introm. A tak teda... Jeden redstone, kámo, tak ty si teda hrdina, keď chceš jeden redstone. A ešte v prvom videu vám musím dať IP do popisku, no tak... David, držíte, David. 4 tiny do celkovo 5, to je teda dosť blbé. Mám to za sebou? Mám. Tak. Neviem vôbec koľko točím. Sakra. Tak teraz tu bude strich, lebo ja mám iba 10 minút limit. Tak teraz tu bude strich a hneď som späť. Čiže bol tu ten strich, sorry. Som zabudol, že mám vyhradený čas, lebo som sa zabudol registrovať. Samozrejme nebudem kúpať Bandicam, to strašná. Strašne taký tupelo by to zrobil. Tak som nechcel uraziť všetkých, ktorí... Ja som vás nechcel uraziť, tí čo akože... akože... Ste si to kúpili. Sorry, som sa zarozmyslel úplne. Tu takýte taká dobrá hudba, akože taká tuc. Tu. Skajte, to sa musím opýtať. MRF tu. Kámo, už je vypol prvý odber. No tak, no výborne, máme tu etín. Čiže tu sa, keď dostanete ku jednému, dostanete sa zrazu k trom naraz. Ja tu si musím dať pozor na čas. Samozrejme, no ešte niečo. Šetrím si na nový mikrát. No už mám našetrené, lenže mi sa asi skôr nechce kúpiť nový mikrák. S týmto videom sa pohrajem.
Zrobím novú fanpage, stránku. A môžete čakať v blízkej budúcnosti aj iné, samozrejme. Nech si predstavte, že by som to nedal. To bolo teda dosť mega dobré. Aha. Ale to bol pekný book. Mne sa páčil. Napíšem to než... ty si našiel spawna. No tak mimochodom našiel som spawna. Viete to. Tak. No akože nemuseli by až toľko veľa písať. Točím asi tak potom. To už nepotrebujem, to už mám už dosť. Bože, tie lagy, ja ich takedy... No ja neznášam úplne, že to je také blbé, úplne strašné. Ešte dobre, že Bandicam tak malo žere. Ešte to ťažím toto. Ešte teraz mi to svietí mobil a vyzerá to tak ako v hore. Tak už ne. No úplne. Kámo. To by asi bolo všetko z nášho domu. Takže už by som si dnes mohol postaviť dom, nemyslíte? A že mám toho málo, no. Si musím vykraftiť ešte 2 PC. 2 PC si kraftíme. Aha. Teraz sme veľké na dvorskej výške, to je dosť blbé. No to sa chce ešte dosť. No a môj prvý tým, čiže môžeme sa už aj v tomto diele zaoberávať. Fuck. Ja som sa nachytal. Ja ešte musím ísť na stý gumovník. Vlastne, no. Tak. Aha. Viem, kde bude. Postavíme si takový domu. Takže. Budeme potrebovať lopatu. Bože, to je také hnusné toto. Zdova. Myslím, že toto postačí na 2 lopaty. Áno. Kámo, toto už je neznesiteľné. Už som dole, tak už by to malo byť pohode. Takže.
Tak. Celkitka, musíš padnúť. Tak. Musí byť tu práve noc. To nevadí. Jak má bejť toto? Takže ideme si počítať, že asi nebudú dvere. Takže asi najskôr 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tak ideme 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. To budú dvere. Asi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No áno, môžu byť tak dvere. No, kámo, tak to bude. Ja za chvíľu končí nahrávanie, no. Aha. Tak aha. No, díky za príjemnú spomienku, kamaráti. To oni majú dosť pekné lagy. Poďte sa ničím? Môžete povedať, že ja vás socké net. Dáš v pokode. Ideme si stade. Aha, tak to bude trošku viac práce, jak som si myslel. Tak... Dúfam, že nie. Aha, a už viem prečo, ja som zabudol povedať, som si už nastavil tú kvalitu pred nahrávaním na tú normálnu HDčkovú 1280 na 720, myslím. Áno, to má byť tá základná. Počkajte, ešte vedľa, čo? Tak, šup ho tam. Presne sme tu, kde sme chceli byť. Tak, toto bude dosť divný diel. Tak, dajme tomu, že... Takýto dom, no, tu môže byť. Že prečo nie, ne, však. No a to je pohode. Aha, máme tu takého Endermana Kika. Ahoj Enderman Kiko, ak sa pozrieš na toto video. Mám ťa rád, áno. Až také sexistické meno. Nechceš byť kamarát? Hej, alebo nechceš cukrík? Hej. Kámo. Tak, ešte. Ešte to skopem a dáme to, že akože základy domu. Nech nežeram.
Šup, šup, šup. No ideme, ideme. Jakože ja nemám... Aha, ty tak, či sú tu, ne? No už to... No, tak... Všem si dá zarobím peniaze, no. 2 zlatky. Jo. Tak. OK, tak. Takže to by bolo všetko. Takže ďakujem, že si pozrite tento druhý diel. Ak sa vám bude páčiť, tak samozrejme dajte like, dajte subs a samozrejme nezabudnite, že toto video je pre srandu. Čiže zdravím vás, Jackie, čaute.